Ještě mám dneska i narozeniny, ale strašně dvakrát jsme v restauraci s nádělník s tou taste test. Ahoj! Takže já vás vítám při novém videu a dneska to bude vlog. Nebude to tak obyčejný vlog, protože my jdeme na pláž, ale nie túto pláž v Chorvatsku, je to asi hodinu odtiaľto a je to piesková pláž. Takže už sme sa tam chceli dneska pozrieť, budeme tam akože skoro celý deň, pretože je to predsa len hodinu odtiaľto, či tak. A ešte mám dneska aj narodeniny, som nosila takúto tašku, ktorú som rovno aj zoberiem, pretože je nádherná a zmestí sa na nej veľa, teda, takže tak. A to je všetko. Ja sa teraz pôjdem pripraviť a čo? Ja Amanda. Teraz dokopy. Čo sa smeješ zas? Dokopy. A pôjdeme. Áno, je ráno, len prosím, my si to zasierám, pretože by to pálilo slnko, tak som zasvietila svetlo. Musím rýchlo, pretože sa ponáhľame, ale už som hotová, mám potým plavky, tričko a rifle. A mám tu moju novú krásnu tašku na narodeniny, ktorú som si zobrala. Tu vpredu mám brýle a sponky do vlasov na tú pláž, pretože to je to ofinka, chápme sa. Jo, také tieto. A ešte do tejto kapsičky, keď sa pôjdeme kúpať, dám všetky tieto šperky. Potom tu mám v tejto veľkej kapse, tu je taká ešte malá kapsička, tým mám mobil. Knížku. Ja si väčšinou neberiem na pláž knížku, ale teraz tam budeme dlhšie, pretože je to hodinu, čiže tam budeme skoro celý deň. Takže knížka sa zíde. Tričko, aby som sa nespálila, keď budem tak sedieť. Kameru, tu mám ešte tu. Ja som si to tam prejšlo zobrala. Je to predsa len pieskové, čiže pochybujem, že tam bude niečo pod vodou vidieť, ale pre istotu nezabijem to, keď to zoberiem. Náhradné plavky a náhradné oblečenie. Ešte som si zobrala šaty fialové, iba tak pre host, pre kameru. A to je všetko zatiaľ a asi aj všetko tu bude nezatiaľ, pretože čo iné, nemám tam čo už iné brať, myslím, že to všetko stačí. A ešte to kusy tam ešte dám. No a to je všetko. Sme tu, ale a je to tu pekné, lebo som asi v Chorvátsku, máš tu zároveň aj piesok. A je tu strašne veľa krabov. Ja si tu čítam knihu. A potom ešte dneska máme v pláne ísť na, akože na obed, alebo večeru, teraz neviem, pretože mám narodky. Takže tak. V reštaurácii a čakáme na jedlo. Ja som si objednala špagety a Simon, či si ti objednal? Pizza. A ešte sme si objednali takéto šejky. Čajky, Máme skoro každý deň, či neviem, z reštaurácie. Máme tento melónový.
A Simona, aký máš ty drink? Malina. A objednala som si, neviem, čo som to hovorila, špagety bolognese. Áno, sme hovorili. A už nám donesli aj tento parmezánový sír. Ahoj, sme na izbe. No a boli sme niečo nakúpiť, že som mala tie národky. Ešte keď sa vrátime domov, tak si niečo pôjdem, chápeme sa kúpiť. Keď som v Chorvátsku, tak som niečo si kúpila. A teraz mi to dobrala, to nevadí. Prvé som si kúpila, toto je z toho istého obchodu. Takýto krásny, keď sme na dovolenke, krásny náhrdelník s tou hviezdicou. Je to modré. Ja som to nechcela rozbalovať, než by som to tam mala na sebe, len kvôli vám. Som to vydržala. To je cute! No, takže toto. Potom som si kúpila tento nádherný náramok s touto hviezdicou zase. A je to fakt krásne červené. Je to morské. Mne sa to extrémne páčilo, tak som si to kúpila. A ako darček od toho kasiera, proste ten, čo som uplatila tie peniaze, tak mi dal takéto krásnu mušu a podpísal ma tam, že Sofia. Takže mu veľmi pekne ďakujem, aj keď sa toto video nikdy v živote nepozrie, ale tak. A je to fakt náhoda, že ako na mňa narodeniny mi dal takto mušu s tým menom, pretože ja som v tom obchode už nakupujem furt. Je tam, to je môj favorite obchod, proste ja som tam už kúpila všetky tieto náramky. A dneska, keď si kúpiš za nad 5 €, tak ti dá takúto mušu s tvojím menom. A to je taká náhoda úplne, takže to mám tiež taký darček na narodeniny. Zadarmo. Skoro zadarmo. A to je všetko, čo som dostala. Teda to som si kúpila, takú maličkosť. A teraz sa pôjdeme prezliecť a už nič iné nebudeme robiť. Len uvidím, ešte to tu neukončím. Ja by som chcela urobiť taste test na také tyčinky. Počkaj, to sme tu v Chorvátsku kúpili. Oni sú tu tyčinky s tým sezamom. Ono to na Slovensku proste prestali z nejakého dôvodu vyrábať a to boli proste moje favorite. Takže to vyskúšame. Asi ešte, keď budem mať chuť. A som späť a už som sa aj okúpala a koštovali sme tie tyčinky, boli veľmi dobré a sú. No a tu by som to aj ukončila. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite sa opäť na môj Instagram a taktiež dať like a odber. No a ešte bude teda jeden vlog z tejto dovolenky. A ahoj, ďalšieho videa. A užívajte prázdniny, ľudia, za kým sú.